Milí priatelia, rád robím videá práve z tohto miesta. Ako vidíte, je to vlastne nedostavaná pleta, čo začali stavať ešte komunisti, ktorí vlastne budovali rôzne tie podniky a toto mala byť taká prístavba už existujúcemu podniku pleta. A teraz ako vidíte už tú tabuľu, že bude to nové bývanie v Banskej Štiavnici, takže budú to prerábať na byty, takže chválim toto rozhodnutie. Je to dôležité, aby proste takéto rôzne nedostávané veci a je ich množstvo nedostávaných, ktoré sa nejako nevyužívajú a je to vlastne škoda, že len tak stoja. Napríklad v Banskej Štiavnici je podobné miesto, veľká fabrika na tabak, na cigarety, ktorá vlastne tiež len tak stojí, obrazne povedané, padá na ňu prach a mohlo by sa to tiež využiť na rôzne ubytovanie, napríklad či už prerobiť na byty, alebo možno nejaká veľká ubytovňa pre bezdomovcov zo širokého okolia. Ale nie to chcem teraz hlavne povedať, hlavne chcem teraz reagovať jednak na tú situáciu, čo bolo teraz v médiách, vlastne sám minister financí Matovič, bývalý premiér, sa chválil tým, že bol v Pittsburghu rokovať ohľadne US Steel, pravdepodobne aj o tom, aby sa zachoval tento podnik na Slovensku, lebo hovorilo sa o tom už niekoľko rokov, že je to na hrane a že možno budú chcieť aj odísť, lebo tá konkurencia v tom segmente je taká, že vlastne prichádza iná oceľ, lacnejšia a tak ďalej. A tu je dôležité zamyslieť sa vôbec aj nad tým, že prečo sa to vôbec predávalo, to je jeden aspekt. A druhý aspekt je to, že teda keď už prebiehajú tie rôzne rokovania, tak je asi dobré zamyslieť sa aj nad tou možnosťou, aby to štát nejakým spôsobom sa postavil zodpovednejšie k tomu a možno aj celú tú fabriku odkúpil. Ja som už videl niekde nejaký článok o tom, že uvažuje sa zrejme, alebo možno o tom, že štát odkúpi časť toho podniku bývalých východoslovenských železiarní, teraz US Steel Košice, aby možno je to nejaká podmienka toho podniku, aby zostal na Slovensku, že časť štát odkúpi. Každopádne je asi dobre zamýšľať sa aj do budúcna nad tým, že tá myšlienka o tom, že štát je zlý vlastník, je zlá myšlienka a vôbec je škoda, že sme začali veriť takýmto myšlienkam, že štát je zlý vlastník. Ako v socializme štát ukazoval, že nie je zlý vlastník, dokázal budovať, starať sa o rôzne tie veci a tie veci fungovali, dávali ľuďom prácu a tak ďalej. A v Košiciach je práve ten východoslovenský železiarenský podnik, bývalé VS, že veľmi dôležitou súčasťou zamestnanosti v tom regióne, takže je veľmi dôležité aj toto zachovať, ale aj ďalšie stovky, tisíce rôznych takýchto podnikov, ktoré sa vplyvom tej propagandy, že štát je zlý vlastník, predali. Často za nevýhodných podmienok a je to veľká škoda, lebo buď dochádzalo k postupnému zániku toho podniku, proste niekto si to odkúpil a samozrejme získal konkurenčné prostredie, výhodu konkurenčnú pre seba v tom konkurenčnom prostredí. Zbavil sa konkurencie, hej. A keď aj to zostalo fungovať, tak už sa okliešťovali tie počty pracovníkov a tak ďalej a tak ďalej. Začalo sa tlačiť na to, aby tí ľudia boli v menšom počte, ale aby pracovali viac. Takže zase tá sociálna oblasť sa začala obchádzať, obrazne povedané, alebo všeobecnosti povedané, nie je to všade tak, ale niekde sa to aj takto udialo, že teda začneme mať menej zamestnancov a radšej tí, ktorí tam zostanú, budú pracovať viacej, nadčasy a tak ďalej a tak ďalej. Tu je dôležité ešte aj iný moment spomenúť a to je to, čo teraz momentálne tak chodí po Slovensku alebo zapálilo to rôzne stránky internetové, rôzne videá sú z toho. Však koniec koncom včera tam bol aj premiér Heger plus ďalší ministri, hovorím o Rudne nad Hronom. Ale nie je to len o Rudne nad Hronom, kde je teraz aktuálne povodeň, respektíve sa tam teraz spametávajú z tej povodne. A tiež je dôležité potom sa postupne aj na toto pozrieť a verím, že sa nájdú síly, ktoré to vyšetria, že či to tam bolo všetko v poriadku, čo sa týka stavania tej hrádze, alebo to nebolo v poriadku a vyvedú sa prípadne nejaké konsekvencie. Každopádne ten štát ako taký
má dbať, musí dbať v rámci prevencie aj na takéto veci, čo sa týka nejakých protipovodňových opatrení. A teraz, keď sa hovorí o tom pláne obnovy, tak malo by sa asi vo veľkom myslieť práve aj na takéto možnosti, aby sa predchádzalo vlastne takýmto povodniam, takýmto živelným katastrofám, a práve preto je potrebné budovať tie rôzne protipovodňové zátarasy alebo tie múry protipovodňové, aby naozaj, keď budú aj v budúcnosti takéto veci pokračovať a pravdepodobne budú, tak aby bol ten štát, respektíve tie rôzne obce, aj vďaka štátu pripravené na rôzne takéto udalosti. A netýka sa to teda len stavania tých protipovodňových zátaras, ale aj pripravenosti rôznych zložiek, aby naozaj bol tam niekto, kto to koordinuje, kto tam vysiela možno aj predbežne tie rôzne zložky, ktoré to tam budú už preventívne riešiť, keď bude hroziť, teda že bude nejaká záplava a tak ďalej. Takže aj na toto všetko treba myslieť a určite nie je na škodu, keď sa bude aj na toto myslieť a keď sa možno aj spoločnosť pozrie na to z tohto hľadiska, že je veľmi dôležité myslieť aj na to, že tieto veci samozrejme sú nevyhnutné. Je nevyhnutné, aby sa investovalo do toho. Rovnako ako je nevyhnutné, ako máme verejné osvetlenie, tiež sa na to nepozeráme tak, že je to zbytočne spálená elektrická energia, alebo to, že máme vôbec políciu, že preventívne pôsobí, tiež sa nikto na to nepozerá, alebo väčšina predpokladá, že sa nepozerá na to, že sú to zbytočne vyhodené peniaze, pretože je to prevencia. Takže aj takto sa na to musíme pozerať, musíme tlačiť na ten štát, aby si vykonával tú preventívnu činnosť, tú preventívnu ochranu pred rôznymi živlami, aby jednoducho ten štát sa nesnažil zvaľovať tú svoju zodpovednosť na niekoho iného, napríklad na súkromný sektor, čo je absolútna blbosť, pretože súkromný sektor, tomu nejde o nejaké verejné blaho. Súkromnému sektoru ide o zvyšovanie svojich ziskov. Je to, dá sa povedať, legitímne pre tú súkromnú firmu, ale nie je legitímne pre štát, aby sa zbavoval svoje zodpovednosti a presúval určité veci na súkromníka, na súkromné firmy, pretože ten prirodzene bude okliešťovať tieto veci, prevencia a rôzne preventívne chovanie, pretože jemu ide o zisk a tým pádom by sebe ukracoval ten zisk. Takže aj tá spoločnosť, aj my všetci buďme, majme natoľko ten taký náš prirodzený tlak, pretože nás je veľa. Keď sa dáme všetci dokopy a začneme tlačiť na ten štát, aby naozaj dbal o tieto veci, aby sa nerobili rôzne mäkké projekty zbytočnosti, ktoré reálne nevidíme výsledok, alebo veci typu predražené lavičky, hnúšky, ale aby sa robili naozaj veci, ktoré môžu a budú pomáhať širokému obyvateľstvu práve aj pred rôznymi takýmito katastrofami. Takže buďme tu aj my na to ako občania, aby sme robili ten tlak na ten štát, aby sme písali tým rôznym úradníkom, rôznym ministerstvám, pýtali sa ich jednak, či to bolo všetko v poriadku, čo sa týka tej hrádze. Ja mám informácie od môjho zdroja, ktorého nebudem zverejňovať, a samozrejme si tiež overím tie veci najprv pred tým, ako ich zverejním, ale len naznačím teda, že mi tam hovoril, že sú tam nejaké niecelkom vyriešené, správne vyriešené veci, podľa jeho názoru. Budem kontaktovať teda políciu, aby sa teda vyjadrila aj nakoľko pokročilo možno to ich vyšetrovanie, lebo mám informácie, že už včera boli v Rudne nad Hronom a už kriminálka teda zisťovala nejaké veci, ktoré s týmito vecami súviseli. Takže na toto všetko sa budem pýtať aj ministerstva životného prostredia, aké opatrenia sa robili vtedy, aké sa možno urobia teraz, aby sa tomu opäť zabránilo, lebo však tú hrádzu na tom tajchu budú musieť teraz aj opraviť, tak je to teda zase výzva aj pre tú verejnosť, aby dostatočne tlačila na to, aby to bolo všetko v súlade, obrazne povedané, s kostolným poriadkom, a aby všetky materiály boli správne, kvalitné, aby to tam bolo teda správne osadené, aby to tam všetko bolo tak, aby to naozaj vydržalo veľký, veľký tlak. A toto všetko už musia potom riešiť samozrejme aj tie kontrolné orgány, čo sa týka aj stavebníctva a všetkých týchto vecí. Takže buďme aj my takí, že budeme tlačiť na to. A tlačme na to, aby ten štát sa naozaj staral. Ďakujem.